pašiangi, symbol zábavy, veselosti, hodovania a pitia. Tak aj v tomto duchu sa v sobotu 14. februára niesla pašiangová zábava s pochovávaním basy, na ktorú pozvali folklórny súbor Valša a jej hostia, všetkých milovníkov folklóru. Tí, ktorí pozvanie prijali, prišli tak v príjemnom prostredí netradične osláviť i sviatok svätého Valentína. Večer plný tradícií, ľudových piesní, tanca i krojov otvorila a hostí privítala jedna z členiek súboru Valša, pani Anna Poláková. Pani Nadežda Vachová, vedúca folklórneho súboru Valša, nám okrem iného v rozhovore prezradila, ako vznikla myšlienka usporiadať fašiangovú zábavu. My sme ako súbor chceli a chceme dodržiavať tradície a oživovať naše členky, prederú taký malý mini program a to bude tak asi na 5-10 minút. Potom budú naše speváčky spievať, ale to bude všetko v rámci tej zábavy, že proste prostred nejak zábavy zaspievajú pár pesničiek. No a potom o 11. by sme chceli pochovávať basu. Je to staré, tradičné, také ako to tu v Holíči bývalo. Snažili sme sa čo najviac informácií po starých ľuďoch pozberať a teda pozháňať, aby sme sa čo najbližšie priblížili k tomu bývalému, starému, tradičnému. No a keďže je to fašang a je to vlastne paródia na pohreb, takže to tak aj bude vyzerať, bude to také, dúfam, že veselé a príjemné aj pre tých ľudí, že ich to rozveselí. Budeme mať tu aj hostí z Moravy, ktorí minulý týždeň robili medzinárodné pochovávanie basy a dnes sa prídu pozrieť k nám, ako to u nás vyzerá, ale že teda vypomáhame si aj s inými dedinami a teda myslím si, že by to mohlo mať úspech, že by sa to tým ľuďom mohlo páčiť. Lebo vždy je pritom kopa veselých historiek a proste ten program je taký veselý. Fašiangy, obdobie od troch kráľov do Popolcovej stredy, sú prechodom medzi zimným a jarným obdobím. Počas fašiangov prevláda nadmerné pitie alkoholu, jedenie a bujará zábava, o ktorú sa svojim vystúpením postarali aj členky súboru Valša. Nechýbali i husle, na ktoré prítomným hosťom zahral Michal Kadlec. Tak ako na každej správnej fašiangovej zábave, nechýbalo i symbolické pochovávanie basy. Motívom tejto ľudovej hry parodizujúcej skutočný pohreb je zákaz zábav počas nasledujúceho pôstu. Hlavnou postavou je postava kňaza, ktorý sa lúči s basou, ktorú za náreku prítomných vynášajú von. Dolores, Dolores, Rosmo.
Basa je pochovaná a môže začať pôst, ktorý sa tento rok začína 18. februára Popolcovou stredou. Veríme, že pravá fašiangová zábava sa stane ďalším tradičným podujatím, ktoré si získa priazeň nielen nadšencov folklóru, ale i ostatných holíčanov.